Čaute, čaute. Vítam vás všetkých nadšencov stejkovania a mesovania opäť na našom kanáli. Dneska si pripravíme ribaj, výstavný kus celého zvieraťa. Najobľúbenejší steak široko ďaleko, ktorý pochádza z vrchnej časti chrbtice a je krásne mramorovaný a preto bude veľmi chutný. Prílohu k dnešnému rybaju si nachystáme grillovanú zeleninu. Spravíme si takú všeochuť, z každého trošku. Baklažány, cukety, papriky, cibulka, nejaký hríbík a spravíme taký pekný farebný tanier. Príprava týchto dvoch vecí trvá zhruba rovnako, takže dáme si najprv steak. Steak máme krásne zatemperovaný, bol asi 20 minút mimo ladničky. Čo vlastne najdôležitejšia vec pri príprave toho stejku je, okrem parádnej pahreby, je to, aby bol ten steak dostatočne zatemperovaný, aby nebol studený, aby nezažil tepelný šok, keď sa dostane na grill, ale aby tá normalizačná teplota varná aby bola čo najbližšia tomu našemu výsledku. Preto, ako vidíte, je krásne roztopený, mekučký a preto si ho šupneme na grill. Počujete syčanie, ktoré nám hovorí o tom, že všetko je zatiaľ správne. Nachystáme si v rýchlosti zeleninu na grill, baklažániky, papričku, červenú cibulku, môžeme dať tak v celku, paradajočky, bereme si jarnú cibulku, to si pekne takto a zdobíme, nachystáme grill a v neposlednej miere šupneme aj trochu cuketky sezónnej, čo je teraz plné záhrady, takže smelo do toho. Takže zeleninu si môžeme na grille trošku posoliť, ľahka, mäsko máme osolené. Takže v tomto štýle si budeme teraz opekať našu zeleninu. Môžeme tam šupnúť aj polku portobelka. Tak. Po minútke opekania nášho rybaju si ho otočíme. Vidíte, že kukové časti sú krásne urobené do zlatova. Vyzerá v skutku luxusne. Opečeme z druhej strany také 2 minútky. Točíme si aj zeleninku. Cibulku a cuketku. Zakiaľ sa nám steak grilluje, si opäť nachystáme našu obľúbenú zálievku na grillku, do ktorej použijeme štandardne náš olivový olej. Pretlačený cesnak, najmä osekaný. S grillom si urobíme trošku poriadok.
Dáme si ho nábok pekne odstať. Ako ste videli, stačí skutočne minútka, maximálne 2 z každej strany, aby sme zachovali žiadanú šťavnatosť. Tak, do našej omáčky si nasekáme opäť trošku petržalky. Opäť trošku petržalky. Trošku limetkovej šťávy. A prichystáme si to na našu grillovanú zeleninu. Ugrilovanú zeleninku si nahádžeme do misky. Ops. Jarnú cibulku, cuketky, rýbiky, baklažány. A opäť si v miske ochutíme našim cesnakovým olejom, petržlenom a limetkou. Následne použiť samozrejme trošku viacej oleja za chuti, trošku soli, premiešame. Čiže čo, nasekáme si tuto ešte náš cesnak s bylinkami, s petržlenom a s bazalkou. Urobíme si vychutený olej, ktorý na záver ešte dáme na náš rybajček. Dáme našu grillku. Ops, cibulečka poď sem, tak. Tak. No a na záver položíme náš kráľovský kus, na ktorý ešte na záver takto zľahka potrieme našu cesnakovo petržlenovú omáčku.